Mnohé nemecké toalety majú zariadenie WC duch alebo duš, ale asi duch v súvislosti s tým, čo budem ďalej čítať. Pár duch, možno. Ktoré mužom pripomenie, aby si pred močením sadli. Títo duchovia žijú pod záchodovou doskou a niektorí z nich hovoria hlasom Angely Merkelovej. Sadni! Muži, ktorí si pri močení sadajú, navyše podľa vedcov robia, počúvajte, to je vážna vec, niečo nielen pre svoje zdravie, ale aj pre hygienu zubných kefiek celej rodiny, ktoré sa nachádzajú k toaletám až nebezpečne blízko. Sedenie má aj priaznivejší urodynamický profil, ktorý umožňuje rýchlejšie a úplnejšie vyprázdnenie mechúra. Hoci je v Nemecku bežné používanie WC duchov, zároveň tu vzniklo slovo Sitzpinker. Označuje mužov, ktorí si pri močení sadajú a má podobne hanlivý význam ako slaboch či padavka. Ja neviem, akože toto, ja som tušila, že to budú, že kto si sadne, že bude taký podceňovaný, lebo chlapi nie, kto ďalej a tieto kadejaké, nie. Podľa mňa nie je to taký problém. Nech si chlapi vybavujú veci tieto, ako chcú, nie? Ja som taká benevolentná, že či sedia, ale radšej nech sedia, aspoň trafia. Ešte by ten duch mohol vykrikovať. To mi tak napadlo, keď už sa to rozbehlo, že keď už si vybavia tie veci, tak by ten duch ešte mohol zrevať. A doska? Keby Angela nemala čas, ja to nahrám. Ja viem na túto tému jeden veľmi starý ľudový vtip. Na faru mal prísť pán biskup, pán farár si ho chcel uctiť a povedal kostolníkovi, vieš čo, choď na latrinu, vlez tam do tej diery a keď sa vyprázdni pán biskup, tak štetkou mu pekne prejdeš po zadku. Tak kostolník... Nemali sme mi skončiť pri predchádzajúcej téme. Už je to v téme. Ja chápem. A vzvalujete to na mňa. No, nie, dobre. No. Štetka. Ty to rozmazávaš. No, tak... To nie ja, to ten kostolník rozmazával. Tak si tam vošiel do tej diery, ten kostolník, prišiel pán biskup, presne tak, ako pán farár kázal, tak aj urobil, pretrel mu štetkou zadok a ten pán biskup hovorí, to je ale úžasný vynález. No tak toto, čo je, na jakom princípe to vôbec funguje? Chcel sa na to pozrieť, strčil hlavu do tej diery a kostolník... Kostolník použil štetku. No. Jaj, dobre, že si spomenula na tento veľmi, veľmi starý vtip. Čo by sme bez tých starých dobrých vtipov robili? Čo by sme bez toho boli ale robili? Zase, keby sa toto praktizovalo v Tibete, žiadne jazyčkové by neboli. Pani, keď si hovorila o tej doske, tak ono to funguje tak, že keď chlap dvihne dosku, tak vtedy sa ozve Angela. Aha. Sadni si a vymoď sa. Áno. A niektorí, hlavne britskí turisti, to naozaj opití, posluchnú na slovo, sadnú si na zem a snažia sa trafiť. Ale to tým Nemcom funguje. Však na mňa, keby na záchode prehovorí pani Angela Merkel, ja si ani neprdnem. Ale zase pozor, ja som si tak predstavil, keď tu Marian to napodobnil, že si predstav, že to by mali zvážiť do istého veku. Lebo si predstavte, že si na ten záchod sadne nejaký poľský dôchodca, ktorý si ešte pamätá aj tie vojnové roky. A to sa ozve, že zicen zion, že nikší som, nikší som. A všetko v gaťach. Všetko v gaťach. Ale ja k tomuto musím povedať jednu vec, že to som naozaj videl, že sa potom našiel, že bol som na jednom záchode, kde som prišiel k pisoáru a boli také dve nápisy, taký väčší vpredu a tam bol napísané, že pre inžinierov a bolo tam napísané, že priesečník myslenej kolmice vedenej koncovým bodom zdroja tlakovej tekutiny a podlahy musí ležať vnútri priemeru pisoáru do roviny tvorenej podlahou miestnosti. A ja som to prečítal a si tam čo? A potom, samozrejme, pre mňa mali dodatok, kde bolo napísané pre ostatných stojte tak, aby ste nešťali na zem.
Mne sa páči ten šport, že u nás na záchodoch občas býva taká tá mravnostná poézia, že za záchodom trochu a vzadu nie je kefa na parádu. Toto, a jeden z najkrajších veršíkov mi kamarátka povedala, že kefa vzadu si je istá, že tá misa bude čistá. Končím nápisom. Ja som to tu už asi spomínala, ale to sme spolu s Oľou zažili tu na nejakej toalete, už neviem, na ktorom poschodí v Jojke. Tieto nápisy, čo teda bývajú na WC, že som zavrela dvere a tam bolo napísané pre ženy zrejme nápis, že upotrebené záležitosti háč do koša a nie do WC misy. A potom niekto dopísal, a ty čo mi tykáš? Teraz ste sa dozvedeli, že ja s Eňou chodím spolu na záhodu. Jo, kde my všade spolu chodíme. No, výbornou témou sme sa s vami dnes rozlúčili. Milí priatelia, tak muži, ktorí chodívate v noci častejšie, viete, čo máte robiť. Vypnite Angelu, aby to bolo v pohode. V každom prípade vám všetkým prajeme ešte pekný zvyšok večera. O týždeň vo štvrtok sa budeme zase vidieť a počuť. Majte sa veľmi dobre dovtedy. Thank you.